Ako hovorím kolegom, my nepredávame tovar, ale predávame emóciu. Hoci fakturujeme tovar. Ľudia, ktorí chodia ku nám, degustujú víno, ja ich naučím víno degustovať, vnímať pocity z toho vína a vo finálnom výsledku ich učím vlastne žiť s tým vínom. Medzičasom dovážame vína zo všetkých kontinentov. Či už je to Amerika, Ázia, Európa, Nový Zéland. Je 150 000 fľaší na sklade. Možno aj 1000 tón kávy, ale to zase nie. Máme niekoľko tón kávy. Výškoví ľudia by robili perfektnú kávu. Keď robia zlú kávu, človek si kávu nedá, my ju kávu nepredáme. Za necelé 3 roky, ktoré pôsobím v tejto spoločnosti, sa z malej stala stredne veľká, aj za pomoci informačného systému. Bolo to fakt náročné dať dokopy jednu objednávku, 300 papierov, trvalo to hodinu, dve. Teraz sa tú objednávku viem urobiť za 10-15 minút. Všetko ide u nás cez IT, cez informačný systém. Postupne sa to vyvíjalo, keďže Corner je spoločnosť, ktorá sa neustále snaží ísť dopredu, inovuje. My sme mimo iného nasadili kompletné riadenie skladového hospodárstva cez čiarvy kód, čo nám umožnilo skoro znížiť chybovosť vybavovania objednávok na nulu. Máme weby, ktoré všetky sú napojené priamo online na SPIN. Mám na starosti gastro zákazníkov, privátnu a korporátnu klientelu. V rámci systému to funguje úplne jednoducho. Nalogujem sa, nahodím objednávku, funguje to ďalej. To, čo spravím ja v Spine, vidí zákazník na webshope. Nepotrebujem si robiť bytočnú robotu, ale robím si veľmi jednoducho a rýchlo. Keď som hľadal ľudí do biznisov, kde sa robili nealko nápoje, meso, mlieko, našiel som dobrých, ale som ich musel kúpiť. Teraz sa mi ľahšie kupujú tí ľudia, pretože k vínu Slováci majú vzťah. Všetko toto robíme preto, aby sme mali spokojných klientov, lebo bez nich by to bolo úplne zbytočné.